Lucia Barmošová a Ján Mečiar. Tak kam sa vám pozrieť, ja nikde nedovidím. A Andrea Pálfi Belániová a Bruno Ciberej. Ja tu akože tlačím a nejak mi to nešlo. Ja myslím, že zase súťaž a najprv oni, potom my. Zábavná súťažná show. Chraň toto jedno. Rozum v hrsti. V sobotu o 20:35 na Jojke.